přednáší Marta Ustulesa, kterou uvede Katarina Kaťalová. A jsme rádi, že jste přišli. Jo, a chtěl bych říct, že je to jubilejní 30. výstava, který se... Mike, ty ještě potřebuješ si něco dokončit, či mám už takové... Tak ahoj, jsem ráda, že jste přišli aj napriek nepriazný počasia. To je na oslavu. Já len tak, ako, no můžete tančiť, můžete tančiť. Ale čo som chcela povedať, ja keď som prvýkrát stretla v Brne Marta Ustulesa, tak som si povedala, že to je teda polovník. Lebo on teda viac, akože ja som polovníckej rodiny, ale niekoho, kto tak veľmi vyzeral ako polovník, som ešte v živote nevidela. Mal úplne také kráťalsky, také holinky, úplne aj taký ten klobúk, ja som si ho povedala, že no tak to je teda polovník. Nie je aj vytvarník, je skvelý nástenkár, jeden z najlepších podľa mňa, kde pôsobí ako nástenkár a iné, ale 4AM pro architektúru, fórum, áno, nech sa páči. A môžete to aj ostať s nami, no? Aj brandy máme. A Filipek, nazdar, ty čo tu? Tak ne, ja to ešte dokončím. Takže, ešte som chcela povedať, že teda pôsobí, je normálne, že zamestnaný v 4AM Fórum pro architektúru a média v Brne, kde je teda aktívny. Jeho, také keby mám pár takých kľúčových slov spomenúť, čo sa s ním spája, určite sú to, okrem toho polovníctva, sú to posedy, rôzne chlpaté deky a podobné veci a svietlivé farby a myslím, že to je on. A ešte si aj největší kunda z ryby, či čo je to? Nejvtipnější kunda z ryby. Nejvtipnější kunda z ryby, to musíš ty povedať potom tú legendu, ako to vzniklo. Jo, na to se prezentace. No, potom to spomenieš. Tak je nejvtipnější kunda z ryby, ja už by som dala jemu reč, lebo slovo niekto otvorí. Ešte len tak na okraj, že ja vlastne k tej inštalácii nepoviem toho veľa, lebo to nechám na neho, je to hodne osobné a myslím, že to by mal povedať všetko. To je pravda, je to hodně osobný. Protože to je taková smířlivá výstava o tom, když vám jako skončí přátelství s idolem, tak co vám jako zůstane ty vzpomínky na ně a vlastně všechno to odkazuje k němu. Protože já hodně pracuji s idolem a mám potom v té prezentaci. Jednotlivých obrázků, tak budu rád, když se mi usponíš ke koně, protože tam osobně se o tom budeme promluvit. Budeme viacej o jeho tvorbe sa dostaneme potom na prezentácii, budeme pokračovať za chvíľku na konvík, aby sme teda to nemali úplne vytrhnuté z kontextu. Zatiaľ si dajte ten koň. Já teda rozdaju koně. Ja to pletím, ale tam je napísané, že brandy, ja to myslíš, jak sme boli... Jo? To bylo super reakce v životě. Jdem pozrieť na Filipka.